História gotického kostola Všetkých svätých v Ľudrovej kúte sa začína písať zhruba niekedy v druhej polovici 13. storočia. Tento kostol bol pôvodne jednoloďový s východne orientovanou svätyňou. No a taká veľká prestavba kostola nastala od polovice 15. storočia. Jednak to bolo vtedy také dosť turbulentné obdobie, hlavne čo sa týka Liptova, bol obsadený husitskými vojskami. Máme rukolapné dôkazy o tom, že husitom padol napríklad Likavský hrad a oni potom z Likavského hradu robili aj ďalšie vpády ďalej do Liptova. Čiže vieme s určitosťou povedať, že husitský bol aj tento kostol. Je veľmi pravdepodobné, že práve v tomto období ten kostol mohol slúžiť pre veriacich zo širšieho okolia, ako je práve tie dedinky Štiavnička, Ľudrová. A tým pádom bolo vlastne potrebné aj rozšíriť ten kostol práve tým južným smerom. Tým, že kostol v tomto období slúžil na bohoslúžobné účely v podstate takému širšiemu rámcu, v podstate toho dedinského obyvateľstva, tak miestni, lokálni patróni v spolupráci s miestnym kňazom v podstate vymýšľali taký spôsob, ako tým ľuďom, ktorí navštevovali tento kostol v 15. storočí, priblížiť to slovo kňaza, ktoré vtedy bolo hovorené latinskou liturgiou. Vtedy vzniká vo svätyni fresková výzdoba, ktorá je dodnes takou najväčšou umelecky najdominantnejšou časťou celého Ľudrovského kostola. Tu v našej svätyni sa nachádza nádherný kristologický cyklus, veľmi obsiahly, veľmi rozsiahly, čiže v úvodzovkách by sme tento kristologický cyklus mohli označiť a charakterizovať aj ako taký stredoveký alebo gotický komiks, čiže obrazovou formou prerozprávaný celý životný príbeh Ježiša Krista. Okrem tohto kristologického cyklu máme v podstate krásne fresky aj na samotnej klenbe svätyne, kde sa veľmi zjednodušene, alebo teda v takej redukovanej podobe nachádzajú výjavy znázorňujúce posledný súd. Najväčšia zaujímavosť nachádzajúca sa v našej Ľudrovskej svätyni je obraz alebo maľba znázorňujúca obeseného Judáša, ktorá sa nachádza na južnej strane svätyne pod klenbou a medzi dvomi oknami, ktoré vlastne dopadajú z južnej strany do stredu svätyne. Motív obeseného Judáša je pomerne zaujímavý a zvláštny. Jednak z toho dôvodu, že hovoríme o samovražde. Samovražda z kresťanského hľadiska dnes, ale aj v minulosti predstavovala jeden z najvážnejších hriechov, ktorých sa človek mohol dopustiť. Išlo z takého ideologického hľadiska najmä o to, že život človeka patrí Bohu a len Boh má právo rozhodovať o živote a smrti. Komu život dá, komu život zoberie. Na celom Slovensku v podstate nemáme žiadnu paralelu z obdobia 15. storočia, ale aj mladšiu paralelu k obesenému Judášovi v našej Ľudrovskej svätyni. V podstate vieme iba o tomto jednom príklade na celom území Slovenska a dokonca myslím si, že v Európe je tých svätyň, kde sa obesený Judáš nachádza možno jedna alebo dve. A hoci Judášova samovražda je udalosť, ktorá je oficiálne kanonizovaná, je spomenutá aj v Biblii, samotné umiestnenie tohto motívu vzhľadom na závažnosť celého zločinu a celého tohto aktu je veľmi nezvyčajná a veľmi netypická a zvláštna. Aj napriek tomu, že sa Ľudrovský kostol nachádza v dedinskom prostredí v minulosti Severného Uhorska,
Fresková výzdoba, ktorá je obsiahnutá v svätyni tohto kostola, je znakom toho, že Liptov nebol v minulosti len kultúrnym okrajom vtedajšieho uhorského štátu, ale skutočne aj v stredoveku si miestni zemepáni a miestni zemania cenili kvalitné umenie a príkladom vlastne takej tej stredovekej umeleckej výzdoby, veľmi kvalitnej, veľmi unikátnej, je aj naša svätyňa Ľudrovského kostolíka Všetkých svätých.